Spravíme cícerový šalát, taký zeleninový. Petržlenová vňaťka, cesnak, uhorka, žltá paprika, olivy, sherry paradajky, červená cibula, cícer z konzervy, čierne korenie, sol, olivový olej, med a citrón. Ten cícer z konzervy si začal preplatniť. Rozkrojíš si sherry paradajky. To na polovicu. Môžeš aj olivy dať na polku. Uhorku môžeš dať na malé kocečky. Papriku tiež na kocečky. Nakráš cibulu na také polmesiačiky. Nasekáš petržlen. Spravíme zalievku. Lyžica medu. Roztlačíš cesnak. Šupneš tam ten petržlen. Olivový olej. Trošku citrónovej šťavy. Sol. Čierne korenie. Poriadne rozmiešaš. Ten med nech sa ti rozpustí. Všetko si ochutíš podľa chutí, podľa seba. Naleješ to, poriadne premiešaš a nechaj to odstať nejakých 10 minút. A môžeš si dodať k mesu alebo len tak s riankou a máš hotovo.